Milí kolegovia, milé kolegyne, žijeme v rýchlo meniacom sa svete, ktorý je plný technológií, automatizácií a digitalizácií. Práve tieto technológie nám majú uľahčiť náš život, našu prácu, naše nakupovanie. A vy dennodenne vidíte práve na prevádzkach, ako vám tieto technológie prinášame do vašej práce. Práve preto sme sa rozhodli Tesku priniesť digitálnych šampiónov. Sú to naše kolegyne a kolegovia, ktorí majú svoje zručnosti vycibrené a chcú ich zdieľať s vami, tak, aby sa vaša práca stala jednoduchšou. Bavia moderné technológie aj digitálny svet, preto som sa rozhodol stať sa digitálnym šampiónom. Môžem pomôcť mojim kolegom a ja sa niečo nové naučím. Na obchodoch máme rôzne generácie kolegov, ktorí majú veľakrát rôzne technické problémy, či už špeditúčka alebo iné aplikácie. Tak na mojej prevádzke mám prevažne starší tím, kde kolegovia nie sú až tak technicky zdatní, ale vďaka digitálnemu šampiónovi sa neboja ozvať a keď potrebujú pomoc, tak im ten digitálny šampión vie vždy poradiť a pomôcť. Zároveň, keď vidím, že sa kolega trápi s nejakým systémom, ukážem mu spôsob, ktorý je rýchlejší a efektívnejší. Niektorí kolegovia potrebujú viac času a trpezlivosti, kým si zvyknú na nový proces. Ale už nyní vidím zlepšenia. Myslím si, že digitálni šampióni pomáhajú nielen kolegom na prevádzke, ale uľahčujú prácu store manažérom a taktiež aj pracovníkom podpory prevádzky. Pomáhajú im pri vytváraní prístupov do našich online systémov a postupne ich zaučajú. Digitálny šampión pomáha kolegom aktivovať ich prístupy do rôznych našich interných aplikácií a taktiež im ukazuje aj, aké výhody majú rôzne aplikácie, ako im vedia uľahčiť prácu. Digitalizácia ide veľmi rýchlym tempom a my tomu nejako nevieme zabrániť, len na nás, ako sa prispôsobíme. Nebojme sa implementovať technológie do našich každodenných životov. Preto neváhajte a kedykoľvek sa obráte na nich, sú tu pre vás, aby vám pomohli a vysvetlili, čokoľvek vám nie je jasné a zrozumiteľné. Každý z nás má predpoklad vynikať v niečom inom a nie každý je dokonalý v technológiách. Ak náhodou v našom týme nájdeme nejaký problém ohľadne technológií, vždy sa vieme na to spoločne pozrieť a pomôcť si navzájom. Jeden deň prišiel za mnou kolega, aby som mu pomohol s aktiváciou našej klapkár. Na účtenke mal strašne veľa bodov, ale klapkár nemal správne zaregistrovanú. Pomohol som mu stiahnuť našu aplikáciu a spoločne sme dokončili registráciu. Tak nestrátil svoje doteraz nazbierané body. Zároveň som mu ukázal, kde v aplikácii nájde kupóny a ako si ich vie premeniť na peňažné poukážky. Myslím si, že naši kolegovia sa cítia byť sebaistejší pri používaní online aplikáciách, našich interných systémoch a hlavne k tomu môžeme vďačiť našim digitálnym šampiónom. Technológie a aplikácie nám pomáhajú zjednodušiť a zefektívniť našu prácu. Aby sme s nimi mohli pracovať, musíme mať dostatočnú znalosť. Zároveň by som chcela poďakovať každému jednému kolegovi a kolegyne, ktorí sa dali na túto cestu s nami, za ich ochotu učiť sa nové veci, za ochotu zdieľať akékoľvek nápady, názory, za ochotu vysvetľovať aj možno množstvokrát opakovanie našim kolegom, ktorým je práve táto téma možno vzdialenejšia. Veľké poďakovanie vám patrí a sme veľmi radi, že ste spolu s nami.